No, poď. Vážne električka. Iba naša. Štvorka. Pre nás. Ty to netoď! Áno! Neoznačuj ma tam na vrejdu. Tieto videá nájdu nikdy na Facebook. To je máš mám priateľov, tak máš nemôžeš označiť, lebo nemáš mám priateľov. To sa pridá a označí. A čo Ale teraz? nevieš, jak sa volám. Sandra? Ako? Tak, nevieš, jak sa volám. Takže tak. No, a čo teraz? Vieš čo? Sandra Markovičová. Ale v pohode, Sandra Markovičová. Idem na prvácku mýtom a ideme do Park Games Club. A ideme sa ostrať Kika, ideme piť! Kam ideme? Ja neviem. Dobrá! Oj. Či ho posilujem, než Ale no tak. ja ne, ja som... Dá to do duše. Ole, Zoltana a ja ne. Ja jednou rukou. Ty chceš kurovať? A ona ne, neškrdiu, Beňo. Čo je? Hneď ani dážnikom! Penčo! Dážnikom ne. Daj ma. Čo? Sú na nevnutí? Koľko, strátil som dážnik a to som ešte ako tak prežil. Ale no tak, áno, trezvy. Moje sa sú mikrokamo. To ten kokot. Ale no tak. Ja to je jediný kokot. Jak vždycky ne. Dáš mi robete? Jedno. Prepáč. Ale mi prepáč.